že čaute u mojho nového videa z Minecraft Plus. Ja viem, včera vyšlo nové video, ale toto, kamo, no, tu si môžete zariadiť prácu a normálne ja som si zariadil prácu robiť diaľnice, kamo. Teraz budeme robiť diaľnicu, nech sa mi volá. Čus. Začnem video akurát. Teraz pozdraviť do videa. Môžem povedať asi čus, ale jemu sa rozbil mikrofón, ale nevadí, lebo točím Minecraft a ako som si dal tú robotu robenie diaľnic, tak idem budovať diaľnicu. Ja musím ísť domov. Ja musím si zasadiť saplingy. Jo, už mi funguje mikrofon. No, to je môj nový host, ktorý bol asi kde, ale neviem. Milan Šmelo. Alebo tak prezývaný Menfen. Ja som mesiac div. Na tomto kanále bude len Minecraft Plus. Nič iné, nebude tu iba Minecraft Plus. Bude druhý kanál, kde bude točiť napríklad GTAčku, možno farming a Fortnite a neviem ešte čo. Ale toto je short sa by nedal natočiť, ale toto keby ste videli toto tu kopať, to by som zatiaľ nechcel skačiť, lebo už som raz jeden typek už raz skoro zdechnul na to. Ale moje nič nepovieš? Počkaj. Tak to chcem vidieť. Medern, ja viem, preto ja som chcel urobiť tú dieru, lebo ja som si spravil to malé, ale potom ma napadlo spraviť dieru. A prosím už dačo píšte do komentáru, na žiadnom videu nie je ani jeden komentár, iba ja som tam napísal a vy ste ako keby ste nič nepísali. Dieťa tu čakám, lebo... Kde si? Semka. Toto tu najviac zavádza, nevie to zničiť. Kde to je? Za mnou. Tak aby som tam... Nie, netreba, počkaj, ja to vyskočím aj s koňom. No. Pôjdeš takto tu hore. Tie čacky už vidím. A toto už je aj matušovanie. Dobre sa. Nič. Medhen. Tak sa hovorí správne, že? Žiadne meno tu neexistuje také na našom serveri. Omylom som si splietol iného youtubera. Že Medhen. Áno. Jeden sa tak volá, ja si ho vždy pletiem s ním. Plietol môj druhý kanál už predtým. Ktorý sa mu zrušil, ale stále si to pletiem. Ale on má Medhen. Normálne natáčam aj. Dajte mi odber. Dajte mi ten odber, musíme dotiahnuť skôr odberateľov, ako jedna youtuberkyňa, ktorá skoro vôbec nič nenatáča, ak mám pravdu. Skoro. Prosím, dajte aj mne. Ja viem, že žiadne nenatáčam, ale dajte aspoň odber, aby som zás natáčal tie videá.
prosím. Koľko lajkov musí byť na tomto videu? Povedzme ten. Tak aspoň 10. Takých 10 lajkov tu bude a keď nebude... A keď tu bude 10 odberateľov, tak... Zvýšime od na 50 ľudí. Alebo sa stane, že postavím najdlhšiu diaľnicu na našom serveri. Keď bude na tomto kanáli 10 odberateľov, bude najdlhšia diaľnica. Možno. No, 50 by tu mohlo byť, aby si to streamoval, tú diaľnicu. Možno tá diaľnica bude na streame, ale možno. A ešte jedna vec, že mám aj Kik, ale ešte na ňom nenatáčam. Alebo nestreamujem tak, nestreamujem. Že na ňom nenatáčam. Ale teraz nič tam nemôžem natáčať, tak Ja. musí tá diaľnica bude viesť takto ďaleko, takto rovno bude tá diaľnica. No, bude. Ja som sa to zaseknul s koňom, what the fuck. OK. Tento blok tu dáva. Tuto máme veľa oviec a tuto mám farebné ovce. Farmu si potrebujem spraviť. Aj Medehentovi dajte odbere, lebo on sa snaží dotiahnuť 30 odberateľov a ešte toto. No asi toto nebude to až také dlhé video, lebo to som iba vám chcel ukázať, ako vypadá tú dieru, som chcel teraz idem vám ukázať celú tú dieru. Obštím večer tvoju mamku, zoberiem jej kreditku a dám to Halienovi. A tuto vám chcem ešte narýchlo ukázať moju dieru, za chvíľku sa bude video končiť, ale teraz vám chcem ukázať túto dieru, kamo. Ešte som to valhejz, ale už mi končil, tak. Ale toto ťažiť, ty kokos. To trvalo dosť dlho. Som aj si skopírovala raz tento server, no tak potom som to stihnul, tak som vyskúšal to, keď som sám na serveri, som si dal single player, no tak som chcel vyskúšať, či z tejto vysokej výšky pád, že prežijem. Ale nie je to pravda. Je to fake. Som kidolnul a som vdechnul tu. Ale ja sa so s vami dneska lúčim. Jak sa vám video páčilo, nezabudnite dať tu like, odber a ešte tu nezabudnite dať čo a nezabudnite aj napísať komentáre, čo, keď už bude toto celé vyťažené, čo tu bude, čo tu mám postaviť. Napíšte dole do komentárov, tak čau.